Úvod. Môj obľúbený druh psa je yorkshírsky teriér. Mali sme tiež Yorkshíra. Bol to môj najlepší zvierací kamoš. Chcem vám toto plemeno predstaviť. História. V 11. storočí v Anglicku platil zákaz pre podaných mať veľkého loveckého psa, aby sa zabránilo pytliactvu na území šľachty. Podaní mohli mať iba malého psíka, ktorý prešiel obručou o priemere 18 cm. Yorkshírsky teriér je taký malý, preto si ho podaní mohli nechať. Jeho úlohou bolo chytať myši a potkany v domoch remeselníkov a robotníkov. V 19. storočí sa tento psík stal pre svoju krásu miláčikom vyšších vrstiev bohatých ľudí. Najznámejší yorkshírsky teriér sa volal Ben. Získal až 70 ocenení za statočnosť. Priemerná dĺžka života teriéra je 14 rokov a váhu dosahuje okolo 3 kg. Povaha a temperament. Yorkshírsky teriér je roztomilý malý psík. Je veľmi odvážny a spoločenský psík. Je to veľký psík v malom tele. Na veľké psy šteká, lebo si neuvedomuje svoju veľkosť. K rodine, kde žije, je prítulný a veľmi verný. Starostlivosť o telo. O hodvábnu srsť, teda vlasy, sa treba starať. Teriéra musíte pravidelne kúpať, česať a ak chceme chodiť na výstavy, treba jeho vlasy natáčať, aby sa vlasy neušpinili. Ak nemáte na to čas, treba ho pravidelne strihať. Srsť nikdy neplzne, lebo sú to vlasy. Preto je vhodný pre alergikov. Dôležité je starať sa o oči a uška. Čistíme mokrým tampónom. Po prechádzke skontrolujeme labky, či v nich nemá kamienky. V zime mu treba natrieť labky krémom, aby mu nepraskali vankúšiky. Na zuboch má často zubný kameň, ktorý odstráni veterinár. Keď počujete ťukať pazúriky, treba ich ostrihať. Krmenie. Výživa je veľmi dôležitá pre zdravie. Šteniatkam kupujeme krmivo pre šteniatá. Granulky rozdelíme na 3 porcie za deň. Každý deň mu musíme meniť vodu. Za dospelého teriéra sa považuje, keď má 12 mesiacov. Vtedy mu stačí jedno jedlo denne. Striedame granule pre dospelého psa s pestrou stravou, ako je mäso so zeleninou a ryžou. Keďže starší viacej spí a menej sa hrá, nepotrebuje už veľa energie získať z jedla. Zdravie a choroby. Často sa u teriéra vyskytuje zubný kameň a zápal ďasien. Preto treba ísť so psíkom na dentálnu hygienu. Známe choroby u teriérov sú za A zúžená priedušnica. Preto má často suchý kašeľ. Za B ochorenie očí. V starobe je psík slepý, čo sa prejavuje krývaním nôh. Zaujímavosti prínos. Prvá zaujímavosť. Teriér Smokey bol jednoterapeutický pes. Sprevádzal vojaka Billa na bojových letoch v Tichom oceáne. Pôsobil ako terapeut v nemocniciach pre zranených veteránov. Získal 8 medailí za odvahu. V meste Cleveland má na jeho pamiatku urobenú bronzovú sochu. Druhá zaujímavosť. Najmenší pes Sylvia vážila iba 113 gramov. Je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov. Tretia zaujímavosť. Yorkshírsky teriér má srsť podobnú ľudským vlasom. Preto je vhodný pre alergikov.